Dogen didn't write a book. Master Dogen nenapísal knihu. The Shobogenzo is just a collection of his essays or his talks. Shobogenzo je len sú nejaké zobrané eseje a jeho prednášky. And there are different versions. A je niekoľko verzií. So some versions have more essays in them. Niektoré verzie majú viacej esejov obsahu. In some versions, Genjo Koan is the first. A niektorý Genjo Koan je prvá kapitola. But in our book, našej knihe, is the third. Je tretia. Because Nishijima Roshi decided to arrange the chapters in order of the date. Pretože Nishijima Roshi sa rozhodol zoradiť tie kapitoly podľa dátumu. When Master Dogen wrote the essay or gave the talk. Podľa dátumu, kedy Master Dogen napísal tú esej alebo kedy mal tú prednášku. And he wrote Genjo Koan in the middle of autumn in 1233. Takže niekedy na jeseň 12.033. Which is a long time ago. Čo je už dobre dávno. But in the chapter he talks from 4 different points of view. A v tej kapitole hovorí o 4 možných uhloch pohľadu. And he often uses these 4 different points of view. A on často používa práve tieto 4 pohľady. When explaining Buddhism. Keď vysvetľuje buddhizmus. And the 4 different points of view are an idealistic point of view. Až tieto 4 pohľady sú idealistický. That is an idea or a concept. To je myšlienka alebo koncept. Or an outline of the principle he wants to talk about. Alebo nejaký základ, vysvetlenie princípov, o ktorých chce hovoriť. And the second point of view is down to earth material explanation. A ten druhý pohľad je taká akože pri zemi nejaké vysvetlenie pohľad na hmotu alebo materialistický pohľad. Often involving maybe a story about people. Takže často treba používať príbehy o ľuďoch. Or a situation. Alebo nejaké situácie. The third point of view Tretí pohľad. Sorry. The third point of view is often difficult to understand. A tretí pohľad je často ťažko pochopiteľný. Because Dogen tries to synthesize the idealistic and materialistic points of view. Niekedy ťažko pochopiteľný, pretože Dogen sa pokúša spojiť ten idealistický a materialistický pohľad. To try and get closer to a realistic description. A pokúša sa dostať bližšie k realistickému popisu veci. And the fourth point of view is a kind of overall summary. Štvrtý pohľad je také zhrnutie. Often as a poetic. A často býva poetické. Poetic explanation or a poetic grasping of what he's talking about. Poetické vysvetlenie alebo pojatie toho, čo chce povedať. And in this first paragraph he talks about Buddhism from 4 points of view. A v tom prvom odstavci hovorí o buddhizme zo tých 4 pohľadov. He says from the first point of view
we distinguish A on hovorí, že z prvého pohľadu rozdeľujeme between opposite medzi protikladmi, situations. medzi protikladnými situáciami. For instance, in Buddhism, to be enlightened Napríklad v buddhizme hovoríme o tom byť osvietený, or to be deluded, alebo byť zmetený, to be alive, byť živý, to be dead, alebo byť mŕtvý, to be a Buddha, byť Buddha, to be an ordinary person. alebo byť obyčajný človek. So when we analyze something in our mind, we polarize it or divide it into opposites. Takže keď analyzujeme niečo v našej mysli, tak to rozdeľujeme a delíme to na protiklady. And then from the second point of view, A potom z druhého pohľadu he says that actually in life we can't always find these opposites. potom hovorí, že v tom normálnom živote často práve tieto protiklady nevieme nájsť. For instance, the difference between a Buddha and an ordinary person. Napríklad nevieme nájsť rozdiel medzi Budhom a medzi obyčajným človekom. They both have two legs, two arms, two eyes. Obidvaja majú dve oči, dve ruky a dva nohy. They both drink tea, Obidvaja sa napíjú čaje, eat food, jedia jedlo, sleep. spia. So actually in our everyday situation we can't find the distinctions which we make in our minds. Takže často v tom každodennom živote nevieme nájsť tie rozdiely, ktoré vidíme v mysli. Being deluded or being enlightened. Byť osvietený alebo byť mimo pravdy, zmetený. And he said that the teaching of the Buddha On hovorí, že učenie Budhu is not inside the area where we analyze the world. nie je v tej oblasti, kde analyzujeme svet. Where we discriminate between opposites. Kde rozdeľujeme protiklady. It's connected with the state at this moment. Je to spojené so stavom práve tohto okamžiku. So rather than we can think about life or death, Takže vieme premýšľať o živote a smrti. but in reality we're either living V realite buď žijeme, or we're dead. alebo sme mŕtvi. Now we're living, Teraz žijeme, now we're dead. teraz sme mŕtvi. Now we're Buddhas, Teraz sme budhovia, now we're ordinary a people. teraz sme obyčajní ľudia. So more direct, non-analytical Priamy, neanalytický, teaching based on the present moment. neanalytické učenie založené na prítomnom momente. And then he says from the fourth point of view, A hovorí, že z toho štvrtého pohľadu the world is just like it is. svet je proste taký, aký je. Sometimes we're thinking, Niekedy premýšľame, sometimes we're involved in the physical world, niekedy sme zapojení do materiálneho sveta, sometimes we're just living in the present. niekedy proste len tak žijeme v prítomnosti. Sometimes things are just as we want them. A niekedy sú veci tak, ako ich chceme mať. Sometimes things are not as we want them. Niekedy nie sú tak, ako ich chceme mať. That's the fact. A to je fakt. So that first paragraph contains a kind of statement of his whole philosophy. Takže ten prvý paragraf keby obsahuje také zhrnutie celej jeho filozofie. That's it? Hmm? That's it? Does it? No, that's it. That's it. Finished. Yes, that's it. Finished. Takže to je v podstate všetko. Hotovo. In the second paragraph, V druhom odstavci he talks about
if we try hard keď sa veľmi snažíme to live in reality, žiť v realite, we delude ourselves. tak sme zmetení, klameme sa. But if we just naturally let ourselves be part of reality, Ale keď sa proste prirodzene necháme byť časťou reality, we are part of reality naturally. prirodzene sa staneme časťou reality. We're awake. Sme prebudení. So if we make a very strong effort to be present here, Takže keď budeme snažiť vyvíjať veľké úsilie, aby sme boli prítomní, I'm here, it doesn't work. It's deluded. nebude to fungovať, klameme sa iba. But if we just allow ourselves to be where we are, Keď sa len necháme byť tam, kde sme, then we are awake in reality. tak sme prebudení v realite. So he's talking about trying to be something from an idea. Takže hovorí o tom, keď sa snažíme sa prispôsobiť svoje konanie podľa nejakej myšlienky. Snažíme sa ako vmestiť do nejakej myšlienky. And he says that people who know what it is to be deluded A ľudia, ktorí vedia, čo to znamená sám seba klamať, are Buddhas. to sú budhovia. So Buddhas know what it's like to be deluded. Budhovia vedia, čo to znamená klamať sám seba. And people who are deluded about what is real A ľudia, ktorí sú oklamaní oproti tomu, čo je reálne, are ordinary people. to sú práve tí obyčajní ľudia. So people who think they have an idea of what reality is Ľudia, ktorí si myslia, že majú myšlienku o tom, čo je realita and talk about it enthusiastically a veľmi značením o tom hovoria, may be deluding themselves. možno sa sami seba klamú. But people who realize what it's like to be deluded A ľudia, ktorí si uvedomujú, čo to znamená byť klamaní, they can just simply be present. tak môžu len proste byť v prítomnosti. So in other words, we need to realize that we're deluded sometimes Musíme si uvedomiť, že proste niekedy sme oklamaní, before we can just be simply awake. než môžeme byť proste prebudení. This is what he says. To je to, čo hovorí. And he says some people who are awake A hovorí, že niektorí ľudia, ktorí sú prebudení, can slowly become clearer and clearer about what is real. Môže im byť jasnejšie to, čo je reálne. What the real world is like. Ako vyzerá skutočný svet. What it's like to really live in the world. Čo to znamená naozaj žiť vo svete. And other people A iní ľudia become more and more deluded sa len viac a viac klamú about what is real. o tom, čo je skutočnosť. He then says that to be awake or to be a Buddha, Potom hovorí, že byť prebudený alebo byť budhom, we don't need to notice that. nemusíme si to ani uvedomiť. It's not necessary to know, I'm now awake in reality. Nie je vždy nutné mať to uvedomenie, že teraz práve som v realite. You don't need to notice it. Nemusíte si to ani všimnúť. Even though we might not notice that we're in reality, Aj keď si niekedy nevšimneme, že sme v realite, we carry on experiencing the state of being awake. Pokračujeme v tom, že zažívame prebudenie. And being awake or being Buddha Byť prebudený alebo byť budhom
to Dogen simply means Pre Dogena jednoducho znamená being awake, being here, byť prebudený, byť tu. not lost in our thoughts Nebyť stratený v myšlienkach. or trapped by our emotions, Alebo byť v zajatí emócií. but just being here. Proste byť tu. So a very simple state, Jednoduchý stav, which we all know. ktorý každý z nás pozná. We enter it and leave it. My ho zažívame a potom z neho vypadneme. But people who know the difference A ľudia, ktorí ten rozdiel poznajú between the simple state of being here medzi jednoduchým stavom len byť tu and the state where we are not here, we are somewhere in our minds a medzi stavom, keď nie sme tu, keď sme v myšlienkach or somewhere trapped in our emotions. alebo keď sme v zajatí emócií. People who realize that Ľudia, ktorí si to vedia všimnúť, are able to be in reality vedia byť v realite and slowly to become clearer a postupne sa stávajú jasnejší. about when we're here O tom, kedy sme tu and when we're away somewhere else. a keď sme niekde uletení. If you have questions about the paragraph, Tak máte otázky, ktoré sa vzťahujú k tým odsekom, o ktorých hovoril? you better say as we go along. Tak najlepšie, keď poviete počas toho, ako hovoríme. I'd like to ask about the thing you said that some people who are excitingly explaining what the truth is or write about it. Yeah. It seems the greater the Buddhist teachers, the more confident or excited they seem to be explaining the truth, including Master Dogen on Shunryu Suzuki and Nagarjuna. But you said if they do it, they don't know the truth. It sounded like that. Preložíš to, že... No, já jsem chtěl zeptat, že Mike říkal něco v tom smyslu, že ti, kdo nadšeně vysvětlují pravdu, jako kdyby věděli, co to je pravda, takže ty jsou oklamaní. A já jsem říkal, že to vypadá, že vlastně ty největší buddhistický učitelé to vždycky dělají, že to vypadá, že nadšeně vysvětlují, co to je pravda, co to je osvícení. Takže... It's connected with intention. Je to spojené s úmyslom. Reality is not extraordinary. Skutočnosť nie je nejaká zvláštna alebo výnimočná. It's just here. Je proste taká tu, je tu. As the ancient teachers used to say, it's carrying water, Ako kedy si učiteľia hovorili, znamená to nosiť vodu fetching wood. a nosiť drevo. So while we are up here, Takže keď sme tu, talking about very abstract ideas of Buddhism, keď hovoríme o abstraktných myšlienkach týkajúcich sa buddhizmu, maybe Eli's in the kitchen just making the food. tak možno niekto je v kuchyni a pripravuje jedlo. So she's in reality. Takže ona, kuchárka, je v realite And we're not. a my nie sme. Buddha sa smeje. But we can realize the fact. Ale vieme si ten stav uvedomiť. And so this is just a talk. Toto je proste len diskusia a prednáška. So reality is quite normal. No, realita je obyčajná. Making tea, cutting the vegetables. Robiť čaj, pokrájame zeleninu a uvaríme polievku. But sometimes some of us need it to be explained to us. Ale niekedy niektorým to treba vysvetliť. So if we explain it to somebody excitedly, Takže keď to niekomu veľmi s veľkým nadšením vysvetľujeme, we miss the point.
tak môžeme minúť tú pointu. We miss the fact that no, it's not that. It's more simple than that. Nie je to to, ako hovoríme, ale je to ešte jednoduchšie. It's just being normal, being here. Proste byť normálny, byť tu. Make sure that the soup is not burning. A uistiť sa, že tá polievka sa nepripaluje. But of course, if we're making soup and we start talking to somebody, ale samozrejme, keď robíme polievku a začneme sa s niekým rozprávať, we might forget in our talk, in our conversation. Takže sorry. Počas toho rozhovoru môžeme zabudnúť a The soup is burning. A polievka už zrazu sa páli. So to be present. Takže byť prítomný. So some Koan story, the student asks the master, what is the central truth of Buddhism? Takže v nejakom tom starom príbehu sa pýta žiak učiteľa, čo je taká ústredná pravda buddhizmu. And the master says, have you finished eating? A majster sa opýta, už si dojedol? And the student says, oh yes. A ten žiak hovorí, áno. The master says, go and wash your bowl. A choď si umyť misky. So that's reality. To je realita. He didn't give a complicated explanation. Nedal mu žiadne zložité vysvetlenie. Just he said it's everyday life. To je proste ten každodenný život. But we find it very difficult to be in everyday simple life. Ale toto je v každodennom živote ťažké nájsť. Because we are very intelligent. Pretože sme veľmi inteligentní. And we tend to give different value to different activities. A často dávame rôzne hodnoty rôznym aktivitám. So we could say, oh, we're talking here about very, very important philosophy about life and truth. Takže teraz sme tu a hovoríme o veľmi dôležitých filozofiách, o živote a pravde. But Ila's in the kitchen cooking, so A ona tam len varí v kuchyni. not so important. To nie je až také dôležité. But Master Dogen said the cook is the most important person. Ale majster Dogen hovorí, že kuchár je tá najdôležitejšia osoba. So it shouldn't be separate from everyday life. So when Master Dogen explains very difficult philosophical concepts, it doesn't mean he forgets what is everyday life. Takže majster Dogen, keď vysvetľuje tie zložité koncepty, tak to neznamená, že zabúda na to, čo je každodenný život. I guess so. Myslím si to. It doesn't say should or shouldn't. Nehovorí mal by alebo nemal by. You can write about Buddhism as much as you want. Môžete od buddhizmu napísať koľko chcete. Just don't forget that it's 5:30 and you need to eat some tea. Takže nemali by ste len zabudnúť, že je 5:30 a že by ste si mali dať čaj. Or while you're typing at the computer, Tak it's si cold píšete na tom počítači, je zima and your feet have become cold. a ja mám zima na nohy. That's all. To je všetko. In the next paragraph, he says, when we are experiencing what's in front of us, V ďalšom odstavci hovorí, že keď vnímame to, čo je pred nami, wholly, úplne, it's very direct. je to veľmi priame. It's not dual, like, for instance, looking at something else, Nie je to ako pozerať sa na niečo iné, where we can be conscious of ourselves, kde si môžeme byť vedomí samého seba, looking at the other thing. samého seba, ako sa pozerá na tú druhú vec.
So he's talking about the experience, whole experience is complete. A hovorí o tom, že úplná skúsenosť je priama, úplná, kompletná. In the next paragraph, V ďalšom odstavci he says that the Buddha taught hovorí, že Buddha učil, that we are finding out who we are. Že prichádzame na to, kým sme. And to find out who we are is to forget who we are. A prísť na to, kým sme, znamená zabudnúť na to, kým sme. When we forget who we are, we can become one with everything. Keď zabudneme na to, kým sme, vieme sa stať jedným so všetkým, súčasťou všetkého. When we become one with everything, Keď sa staneme súčasťou všetkého, we let go of my body and my mind, tak pustíme pojmy ako moje telo, moja myseľ and we let go of the world. a pustíme pojem, nejakú myšlienku sveta, pojem sveta. So he's talking about the state when we act Hovorí o stave, kde konáme úplne we don't think about ourselves. a nepremýšľame o sebe. You can say the ego disappears. A môžete povedať, že ego zmizne. Just there's somebody acting. Keď niekto proste len koná. So this is a common experience when we're in the flow. Je to akože taký známy prežitok vtedy, keď sme vo flow, akože v prúde veci. Whether a musician or a sports person. Buď napríklad muzikanti alebo športovci. Or in the office. Alebo v kancelárii. Or chopping trees down. Alebo keď sekáme drevo, stromy pílime. The separation between us and the world is not important, it's not there, it disappears. Oddelenie medzi nami a medzi svetom není dôležité, alebo mizne. Okay, so far. Zatiaľ OK? So he goes on to explain Pokračuje vysvetlenie in the next long paragraph. V ďalšom dlhom odstavci. Something we talked about this morning. Niečo, čoho sme sa dotkli dnes ráno. When we start looking for reality, we're looking for it somewhere else. Že keď sa snažíme hľadať realitu, tak hľadáme niekde inde. We don't realize it's here. A nejak by sme si neuvedomili, že ona je tu. So we search out here. Takže hľadáme všelikde. And don't realize that it's what we're searching for is where we are. A že to, čo hľadáme, je práve tam, kde sme. It's easy for us to believe that we have something called a mind. A veľmi ľahko uveríme tomu, že máme niečo, čomu sa hovorí myseľ. And something called a body. A niečo, čomu hovoríme telo. And our mind continues without end. A že naša myseľ pokračuje bez konca. Separate from our body. Oddelenie od tela. But he says when we come back to reality, to this place, a tiež hovorí, že keď sa vrátime do skutočnosti, práve na toto miesto, we can see that the world is not centered on us. A tak si uvedomíme, že svet, že my nie sme stredom sveta. We're part of something large. Sme časťou niečoho veľkého. We're not at the center of it. A my nie sme centrom tohoto sveta.